Ahojte všetci, moje meno je Viktor Kozubek. Vítajte pri 3. seriáli benefitov silového tréningu. Dnešnou témou je tlak ponad hlavu, alebo striktný tlak. A skôr ako sa dostaneme k technickým detailom a k častým chybám, povieme sa také najčastejšie typy tlakov, ktoré môžete stretnúť, aby sa vám to nemiešalo, pretože každý tlak má trochu inú techniku. Najčastejšie sa môžete okrem striktného tlaku, ktorý dnes budeme rozoberať, čiže pomaly striktný tlak ponad hlavu, sa môžete stretnúť ešte s push pressom. Je to cvičenie, v ktorom dávate moment činky na začiatku prostredníctvom kolien alebo mierneho odrazu. No a potom sú to tlaky poza hlavou alebo poza hlavu, alebo tlaky v sede, ktoré ja osobne nepreferujem, najmä kvôli tomu, že pokiaľ sedíte na pánve, tak s chrbticou toho veľa neurobíte a keď máte ťažkú váhu ponad hlavou, môže to byť veľmi nevýhodná situácia pre váš chrbát, takže v drepe sa im radšej vyvarujem. No a niečo k histórii tohto cvičenia. Striktný tlak je také tradičné silácké cvičenie, má veľa benefitov z hľadiska rozvoja síly hornej časti tela, o ktorých si neskôr povieme trochu viac. Ale v podstate, keď vznikal silový trojboj, tak tlaky ponad hlavu boli jeden z hlavných cvičení alebo jeden z hlavných takých ukazovateľov síly hornej časti tela. No a neskôr, ako začala dominovať éra bodybuildingu, tak sa z tlaku ponad hlavu stal bench press alebo tlak na lavici, ktorý si rozoberieme zase niekedy inokedy. No a je to veľká škoda, pretože pri tlaku ponad hlavu, v stoji konkrétne, využívate pre vybalancovanie činky celé telo. To znamená, že činka vytvára na telo kompresiu, teda tlak, a zaťažuje v podstate všetky kĺby, všetky svaly, všetky štruktúry rovnomerne. Ale v porovnaní s takým tlakom na lavici, tam sú štruktúry zaťažované najmä čo sa týka hornej polovice tela, to znamená zápestie, lakeť, rameno. A keď si to prenesiete do reálneho života, keď potrebujete napríklad roztlačiť auto alebo urobiť nejakú inú podobnú činnosť, tak zapriete sa do auta rukami a nohy vás zase stabilizujú na zemi. To znamená, že všetká tá energia alebo všetká tá sila prechádza od rúk cez trup až do nôh. Čiže je to v podstate veľký alebo jeden z najväčších uzavretých pohybových reťazcov. Poďme sa teraz spustiť do technických detailov. Začneme postojom a polohou pánvy. Postoj pri tlaku ponad hlavu je veľmi podobný ako pri drepe. To znamená, že šírka chodidiel vašich pied je približne na šírku vašich ramien a špičky smerujú mierne dolom. Stehná, zadok, celá dolná časť tela je spevnená, stiahnutá, napätá, nič nie je uvoľnené. No a veľmi dôležitá je pri tlaku ponad hlavu poloha pánvy, keď si povieme niečo viac. A povieme si aj prečo. Pri tlaku ponad hlavu je dôležité udržať dráhu činky rovnú, zvislú, ideálne čo najbližšie k priamke, ktorá je vertikálna vzhľadom ku gravitačnému polu. Keďže máme hlavu, ktorá nám zavádzia v tom, aby sme mohli činku vytlačiť priamo ponad ňu, tak sa potrebujeme mierne ako keby zákloniť smerom dozadu. V skutočnosti nejde ale o záklon, v skutočnosti ide o to, že pánva je posunutá mierne dopredu a driek ale ako stále ostáva v neutrálnom postavení. To znamená, že zadok je stiahnutý, pánva je potlačená mierne vpred. Najčastejšia chyba pri tlaku ponad hlavu sa stáva najmä vtedy, keď sa ľudia prehýbajú v driekovej oblasti, prípadne majú uvoľnený zadok alebo sedacie svaly alebo uvoľnené stehná, pretože to je v podstate kotva celého toho cvičenia a to sú tie svaly, ktoré zabezpečujú rovnováhu v tom gravitačnom poli a rovnováhu takú, aby sa to telo pod tou činkou nezosypalo.
Druhú vec, ktorú si rozoberieme z hľadiska techniky tlaku ponad hlavu, bude poloha trupu, hrudník, hlava, dýchanie. No a začneme hrudníkom. Pri tlaku ponad hlavou je veľmi dôležité, aby bol hrudník mierne vytiahnutý smerom hore. Čiže aby vzpriamovače na hrudnej oblasti ťahali hrudník hore. A horná časť hrudníka vytvorí pre tlak takú akúsi platformu. Je veľmi ťažké vytlačiť váhu ponad hlavu v zhrbenom stave. Čiže vytiahnutý hrudník, to je prvá vec. A k tejto polohe vám veľmi pomôže aj hlboký nádych. Čiže nadýchnúť sa na plné plúca, zväčšiť svoj objem, čo najviac to ide, zadržať dých a uzavrieť hlasenkovú štrbinu. Dých je zadržaný počas výkonu celého cvičenia, kým sa váha dostane ponad hlavu a je zase bezpečne stiahnutá smerom dole. Najmä kvôli tomu, že pokiaľ stratíte napätie v oblasti trupu ponad hlavou, môže sa vám zmeniť postavenie tela a potom to sťahovanie činky alebo spúštenie činky na hrudník už môže byť iné, už môže byť náročnejšie. Jednoducho ten hrudník už nemá takú pozíciu, ako mal predtým. Pohľad očí je upriamený ideálne na nejaký bod priamo pred vami a počas celého cvičenia sa nemení. Najčastejšie chyby v technike v oblasti hrudníka počas tlaku ponad hlavu je nedostatočné vytiahnutie hrudníka hore, strata napätia v hrudnej oblasti, výdych počas cvičenia a prípadne strata kontaktného bodu. Pokiaľ stratíte bod, na ktorý sa pozeráte, zmení sa vám vnímanie priestorového rozloženia vášho tela, čiže môžete stratiť rovnováhu, môžete zmeniť svoj postoj. No a jedna z ďalších veľmi dôležitých chýb, ktoré je dobré, aby sa nediali, je strata napätia na vašom bruchu. O tlaku sa hovorí, že ľudia, ktorí sú schopní vytlačiť obrovské alebo veľké váhy ponad hlavu, majú alebo sú jedni z tých, ktorí majú najhrubšiu brušnú stenu. To znamená, že sila vášho trupu, sila vášho brucha, napätie na vašej brušnej stene je veľmi dôležité počas tlaku ponad hlavu, pretože to je to, ktoré nedovolí, aby vás prehlo a to je to, ktoré vás drží v podstate v rovnováhe spolu so zadkom, spolu so stehnami. Tretia technická oblasť, ktorej sa budeme venovať, je úchop činky a pozícia vašich rúk. Je veľmi dôležité, aby bola činka položená priamo na tomto bode, na vašej ruke, aby sa váha premietala priamo do vašeho predlaktia a nie na vaše zápestie. Čiže keď máte činku položenú príliš ďaleko od vášho zápestia, je to veľký problém, pretože si môžete zápestie veľmi rýchlo zraniť alebo preťažiť. No a kvôli tomu sa používa taký šikmý úchop, to znamená, že ukazováky smerujú priamo na seba a to zabezpečí, že činka bude položená pod takýmto smerom na vašej dlani. Že nie je tu, ale od palca smerom k maličkovej hrane, tesne na túto kosť. Vaše predlaktie je počas tlaku kolmé smerom na podlahu. Ako náhle bude mať nejaký uhol, bude vytvárať určitý rotačný moment na vaše rameno a už to je nejaká dodatočná energia, ktorú vyplýtvate úplne zbytočne a nebude určená priamo na presun váhy ponad hlavu, takže stratíte veľa. No a čo sa šírky úchopu týka, záleží od šírky vašich ramien, ale ideálne sa odporúča robiť takú šírku úchopu, aby vaše predlaktia boli rovnobežné a zároveň kolmé smerom na podlahu. Príliš široký úchop
vytvára moment, čo sa týka ramena, rotačný moment na rameno, príliš úzky, vytvára rotačný moment zase, čo sa týka na lakeť. Prípadne, keď sú lakte príliš vpredu alebo príliš vzadu, opäť to vytvára rotačný moment na rameno, čiže všetky iné pozície sú jednoducho náročnejšie na vykonanie technicky správneho opakovania. Čo sa týka úchopu, v žiadnom prípade neodporúčam úchop bez palca, či už je to tlak na lavici alebo tlak ponad hlavou, je to veľmi nebezpečný úchop v týchto dvoch variantoch, pretože tá činka sa môže vyklznúť a môže vám padnúť na hlavu, na hrudník, v prípade bench pressu na krk, takže v každom prípade palec ide okolo činky a úchop je veľmi, veľmi pevný. Nie je uvoľnený. Čím viac činku zmačknete alebo stlačíte, tým viac zapojenia nervového v tom tele budete mať, čiže to cvičenie sa vám bude vykonávať podstatne jednoduchšie. Najčastejšie chyby, čo sa úchopu týka, je nesprávna šírka toho úchopu, príliš ďaleko lakte vpredu, príliš ďaleko lakte vzadu, prípadne úchop, o ktorom som hovoril teraz. Takže používať vždy palec oproti prstom. No a posledná technická oblasť, ktorej sa budeme venovať, je horná poloha alebo pozícia činky ponad hlavou. Mnoho ľudí si myslí, že v hornej pozícii má byť činka priamo nad stredom vašej hlavy. V skutočnosti sú ruky mierne trochu vzadu a hlava mierne vpredu, čiže to vytvára ideálnu líniu medzi vašimi chodidlami a medzi činkou. No a ramená sú mierne vytiahnuté smerom hore. To platí, či už ide o stojku alebo o tlaky ponad hlavu, hlavne kvôli tomu, že pri vysunutí ramien smerom hore, pri zapojení hornej časti trapezu, tie lopatky mierne rotujú týmto smerom. Prirodzene, keď stojíte, sú spustené obidve lopatky asi tak, a keď ich vytiahnete tie ramená smerom hore, tak lopatky mierne rotujú. Kvôli čomu to robíme? No je to hlavne kvôli tomu, že keď máte ruku v pozícii ponad hlavou, častokrát sa stáva, že dochádza k tzv. Impingementu alebo taký syndrom pricviknutého ramena, kedy sa určité štruktúry pritlačia kosťou o kosť v ramene. Sú to hlavne, je to jeden špecifický sval, ktorý tam zohráva úlohu. No a to rameno potom robí šarapatu, je bolestivé, môže sa zapalovať, môže sa zraniť. No a pri rotácii tých lopatiek sa tie kostné štruktúry dostávajú od seba a neprekážajú si. Takže či už ide o stojku, alebo či už ide o tlak ponad hlavu, je vhodné tie ramená vytiahnuť mierne smerom hore. Je to pre ne podstatne bezpečnejšie a ako keby to predĺžovalo ešte tú dráhu toho cvičenia, čiže v konečnom dôsledku spravíte ešte viacej práce. A dnes je to z tejto epizódy o benefitoch silového tréningu všetko. Dúfam, že sa vám tento diel páčil, ak áno, tak okolo zdieľajte alebo mu dajte like. Ak máte nejaké otázky alebo by ste chceli niečo viacej rozobrať, rozdiskutovať, kľudne to napíšte do komentárov a môžeme sa pobaviť tam. V prípade, ak máte nejaké nápady alebo vás niečo zaujíma, čo by som takouto formou vedel urobiť, tak mi napíšte, ja nad tým porozmýšľam, keď bude vás viacero, ktorých to bude zaujímať, tak si to rozoberieme a vidíme sa na budúce. Na budúce bude našou úlohou rozobrať sa takýmto technickým spôsobom mŕtvy ťah, takže máte sa na čo tešiť.